Ahoj. No tak ako ten pocit je úplne úžasný, to ti poviem na rovinu. A ako vidíš, už si zakladám na ďalší košík, pretože chcem toho pobrať čo úplne najviac, pretože jeden týždeň vôbec nebudem mať možnosť prístupu k internetu. Takže snažím sa pobrať toho čo najviac, ale ten pocit je úplne skvelý. Skvelý, skvelý, skvelý. Ďakujem.